Kamoško, není to vôbec tak dávno, čo sa všetci fanúšikovia klasických Disney rozprávok rozhorčovali nad tým, kto bude hrať Snehulienku. Proste Snehulienka. Snow White. A Disney prišlo s ďalším adaptovaným príbehom z klasického animáku do hranej podoby, kde opäť hlavná postava absolútne nevyzerá ako predloha. A ja stále neviem, že ak tuto na internete fungujú všetky tie reštrikcie toho, že čo môžeš povedať a čo nemôžeš povedať, inak ti to proste Ujo robot strhne za to, že si násilný alebo proste urážaš nejakú onu alebo tak. Čiže budem sa snažiť to povedať veľmi diplomaticky. Tak proste prečo by Gréka mal hrať Afroameričan? Aby som bol že korektný v rámci nejakých faktov a týchto vecí, tak zatiaľ to nie je oficiálne potvrdený fakt, že proste takto to naozaj bude. Michael B. Jordan, herec, ktorý stvárnil Creeda a kopu ďalších postav a mne je fakt, že sympatický a mám ho proste ako herca naozaj rád, tak by podľa aktuálnych dohadov, alebo teda plánov toho, čo sa akože momentálne o tom diskutuje, mal hrať Herkulesa. Proste v súčasnosti alebo už pekných pár rokov je trendom, že sa prerábajú už hotové príbehy a jednoducho na silu sa menia tí herci, či už vzhľadom na orientáciu alebo na rasu a jednoducho vyplňajú sa nejaké tabulky kvót, aby proste boli určité skupiny ľudí spokojné a ide to proste na úkor toho, že tie príbehy boli nejakým spôsobom vytvorené a na silu sa to ide meniť, aby sme splnili nejakú tabulku s kvótami. Hovorím, všetko sú to zatiaľ iba dohady, ale vzhľadom na to, že vidíme, čo Disney urobilo so Snehulienkou, v tej sa ešte chcem vyjadriť, lebo tam je čo povedať. Takisto, čo sa deje aj v iných filmových a seriálových sférach, tak nie je to vôbec niečo, čo by bolo, že úplne mimo stola si myslím. Čiže je dosť reálne možné, že keď už sa o tom diskutuje, že to tak má byť, tak to tak možno aj naozaj bude. A že Michael B. Jordan bude proste Herkules, čo podľa mňa absolútne nedáva zmysel, lebo proste vidíme Herkula a vidíme Michaela B. Jordana a jednoducho stále je trendom toho, že filmy alebo teda seriály a celkovo táto popkultúra ako keby ťaží už z hotových projektov, ktoré majú svoje meno, ktoré majú svoju obľubu a proste chcú sa na tom ako keby priživiť, aj keď priživiť proste fanúšikovia si to vždycky radi pozrú a ja si to rád pozriem, ale prečo nezostanú verní tej predlohe? A keď už chcú si robiť nejaké tabulky a kvóty, tak prečo tak neurobia proste v nových projektoch? A tie, čo už boli nejako vytvorené, nechajú tak. Lebo to všetkým bije do očí, že to nebolo tak, že proste bolo tam v miestnosti 30 adeptov na rolu Herkula, ktorí vyzerali ako on a zrazu tam vkročil Michael B. Jordan a proste ich očaril dosiaľ nevídaným šarmom a hereckým umením a proste, že všetci vedeli, že on je ten pravý Herkules a tých 30 ostatných hercov, čo úplne vyzerali ako Herkules, tak sa na to vlastne nechytia. Chápeš? Že proste je to na silu. V každom tom prípade je to na silu, tak mi to spôsobuje nervíky, že som sa chcel o tom vydrdiť na video. Akože predtým, než mi napíšeš komentár o tom, že aké problémy riešim, tak proste rozumiem si to dvakrát, pretože ani ty 24/7 neriešiš problémy ako svetový hladomor a spoločenské nejaké problémy a tieto veci a nenávisť a podobne, hej, že proste tiež si večer pozrieš tie správy alebo prečítaš si knižku, vypočuješ hudbu a tiež sa s kámošmi o tom pobavíš, že ako ťa nasral hen tá postava v tam tej knižke, alebo dačo, vieš, že proste, že nebuďme takýto úplne cherry picking. Nuž, čiže aby som tohoto Herkula nejako zhrnul, tak dúfam, že teda Disney vypočuje hlas ľudu a proste dosadia tam herca, ktorý fanúšikom urobí lepší fanservice ako Michael B. Jordan, aj keď je to proste výborný herec, má parádnu postavu a tieto veci, ale proste ako Herkules jednoducho nevyzerá. A mali sme tu napríklad film Herkules s Dwaynom Johnsonom, ktorý tiež nevyzerá ako tento Herkules, ale on ani nemal hrať tohto Herkula. Ten film s Dwaynom Johnsonom bol proste filmom, ktorý zobral ten koncept Herkulesovho príbehu a pojal ho po svojom a nesnažil sa to prezentovať, že to je toto. Chápeš? Že proste keď chceš týmto argumentovať, tak tiež akože mám na to protiargumenty, prečo to dáva logiku v tamtom prípade a v tomto prípade to logiku vôbec nedáva. A premostím na tú Snehulienku, pretože logiku nedáva ani výber herečky Snehulienky, ktorá bude v hranej podobe tejto klasickej Disney rozprávky. Ako som to už povedal na začiatku, Snehulienka sa v originále nazýva Snow White. A to slovíčko sneh má svoje opodstatnenie. Snow White? Nuž, ale pri tejto Snehulienke musím zároveň Disney aj pochváliť, pretože ten hlas ľudu
naozaj vypočuli. Akože nie úplne vo všetkom, nie úplne v 100% námietkach, ale vypočuli a to im slúži k úcte. Problémom, ktorý ľudia vnímali, keď začali na internet prúdiť tie fotky z natáčania tejto snehulienky, boli o tom, že kto vlastne stvárni 7 trpaslíkov. Pričom trpaslíkov mohli stvárniť, keď už sa tam nechceli hrať s nejakými špeciálnymi efektami a týmito vecami, reálni trpaslíci, ako napríklad Peter Dinklage. A proste takíto ľudia si v tom filmovom svete nájdu svoje uplatnenie najlepšie práve v takýchto úlohách, ktoré sú ako keby priamo pre nich vytvorené. A proste namiesto toho, kto mal hrať 7 trpaslíkov? Títo ľudia. A o tých trpasličích hercoch, a dúfam, že to nazývam správne, tak proste za nich je tam teda až jeden zo 7. Keď sa bavíme o tom, že ako vyzerali tí pôvodní trpaslíci, tak títo zase iba naplňajú nejaké kvóty, ktoré sú podľa mňa každému úplne jedno, keď už sedí v tom kine, ale chce proste vidieť ten zážitok, čo z toho bude mať. A nie, že teraz tvorca povedia takto, že dobre. Aziat máme, Ríšavec máme, Mula máme, Afroameričan dvakrát máme. Chápeš? Že proste prečo sa tie veci tvoria takto? A že prečo sa to ešte aj tak strašne tlačí do toho popredia, že úplne to kričí zo všetkého, že takto to bude. Alebo teda, že takto to bolo napísané. Nechápem. Tuto som si zrovna prečítal, že exkluzívne Snehulienka a 7 politicky korektných trpaslíkov. Proste prečo musí byť všetko politicky korektné a proste, že extrémne na silu a priamo na úkor toho, že ideme preč od tej predlohy. Lebo proste tie predlohy boli nejako vytvorené. A kebyže to chceš urobiť naopak, že z Afroameričanov chceš spraviť belochov, to by sa ti nemohol spraviť. Však byť normálne, že ťa zavreli a dostal by si že pokuty a proste tvoje právnočatá by to splácali a proste celý svet by ťa zavrhol a vyvrhol na Mars a proste bol by si úplne stratený. Preto to nikto nemôže si dovoliť urobiť. Ale naopak, že belochov proste menia na základe tých kvót, to sa deje furt. Nikoho to nenapadne riešiť pri nových filmoch, proste pri pôvodných scenároch, pri pôvodných výberoch hercov a podobne. Ale keď už niečo adaptuješ, dobre, môžeš sa hádať o tom, že adaptácia nemusí byť presná, ale chceš potešiť tých ľudí, ktorí to budú sledovať, či nie? Či chceš ich po každé naštvať? Nuž, a teda aby som sa dostal k tomu, že za čo chcem Disney v tomto prípade pochváliť, pretože z toho, ako takto vyzerali tí trpaslíci, tak oni urobili toto. Čo je fakt, že skvelé vidieť, že vypočuli ten hlas ľudu a že urobili to, čo síce akože neuspokojí úplne 100% tých divákov, ktorí to akože takto predom začali kritizovať, ale aspoň im idú oproti. Že je tam vidieť, že majú tú snahu, že OK, že dostali sme strašnú vlnu kritiky a ideme sa pokúsiť urobiť to tak, že by ste aj že boli radi. Lebo chceme, že od vás tie peňažky za tie lístky na ten film a podobne, čiže chceme vám trošičku, že výzvu ústrety. Ale hlavnú herečku akože nezmenili, akože dobre, uvidíme, že ako to zahrá, možno to bude fakt, že dobre spracovaná Snehulienka a proste prinesie na to strieborné plátno ten vibe ako Snehulienka z 1937, kedy tá pôvodná rozprávka vyšla, ale teda nechajme sa prekvapiť. Ešte jeden z takých akože WTF momentov z hľadiska divákov voči prípravám tohoto filmu bolo, keď sme sa dozvedeli, že kto bude hrať tú zlú kráľovnú, pretože bude ju hrať Gal Gadot. A chcete mi povedať, že Gal Gadot bude žiarliť na túto herečku Rachel za to, že ona je krásnejšia? Gal Gadot? Gal Gadot? Keby sme si ešte odmysleli vyjadrenia týchto dvoch hlavných predstaviteľek z tohoto filmu o tom, že už nie je rok 1937 a že Snehulienku už nepotrebuje zachrániť chrabrý princ a podobne, tak možno by to bolo aj celkom fajn. Ale takto mám proste takú pachuť z toho a fakt, že neviem, čo od toho čakať. Príde to do kín až v 2025, takže do tej doby snáď sa podarí tým tvorcom akože čo najviac to prepracovať tak, aby sme boli všetci spoko. No a uvidíme, že čo s tým Herkulom, pretože Michael B. Jordan je na toto fakt, že hrozná voľba a proste nech môže byť hoci ako dobrý, tak proste na čo meniť to, čo funguje a proste to, čo je dobré. Však to sa aj tak hovorí, nie? Že proste neopravujú to, čo nie je pokazané. Ale v tejto sfére sa neustále opravujú funkčné veci. Pod nejakým rúškom toho, že tolerancia a proste rovnoprávnosť a tieto veci. A vo výsledku na tom trpia iba tie diela. Takže za mňa asi tak. No, ak si sa dopracovala až sem a toto video sa ti páčilo, tak mi to môžeš ohodnotiť lajčikom, že by sa nakrmil ten algoritmus trošku. A keď chceš vidieť odo mňa ďalšie videjka, tak mi sem zanechaj svoj odber, aby ti potom, keď vyjdu, prišlo upozornenie. Takže díky moc za sledovanie a čaves.